udělujeme čestný doktorát. Povedal jsem, že dnes tu budu všetci do nohy. No tak? Kalinský se na to vykašlal. A Jano chce. Rektor Zuhr. Vaše problémy ma nezaujímajú. Chcem, abyste... Moment. Ahoj, excelencia. Ako ste dopadli? Zavolám neskôr. Pán rektor, prezident je na ceste. Vossa Majestade, reitor da universidade. Zdravím. Consensu suo legitimo mense junio habito comuni omnium applausu decrevit ut tu Yahya Manunga in numerum doctorum honoris causa reciperes summum consilium universitatis per magni facies laudes tuas pro meritas quod maxime nostri sententia futi nunc a te. Doutor, isso é infarto. Ajudem-no. Je mrtvý. To doufám. Ak nie, tak já ho dorazím. Vstávaj, Vládko. Nechaj ma. Pán prezident, ospravedlňte prosím ten malý incident. Pozývám vás na malé občerstvenie do salónika. Uvidíte, dajte mi pokoj. Vaša excelencia. Vašim salónikom. To je za tým, rektor Pažický? Ja sa tu môžem. Upokoj sa, Bandy. On je vážně chorý. Ano? Ty mu to ještě veríš? Je to obyčejný hypochonder. Nechápeš? Chce ma zničit. Non pero qui si pente, ma si ride, non della colpa. Už iba Dante nám tu chýbal. Nadě, prosím tě. Zamkni ho doma a nepúšťaj ho mezi lidi. Je to nebezpečný blázon. Šišmária, pan rektor.
Prezident odišiel dosť nasratý a ten král pije slivovicu ako vodu. Bože. Keď bude mať čas, tak ťa zabijem. Ave, Cezar. Kiči, prečo si mu to urobil? Ten tvoj brat to je. Predseda Zemegule. Čo tým chceš povedať? Tak teba irituje, že on to dotiahol až na rektora. Upotený karierista. On karierista a ty pán bývalý. Gorgona. Pán bývalý básnik. Hysterická fúria. Bývalý chlap. Náš sexuálny Prepačte. Život je... Chcela by som konzultovať s pánom docentom. Prosím. Slečna Chocholáková ťa potrebuje. Áno, drahá. Silvia, čo sa deje? Pán docent, prodekanka ma chce vyliať zo školy. Ona ma nenávidí. Ale, no tak Silvia, upokojte sa. Miláčik, ospravedlníš ma. Nebojte sa, všetko vyriešime. Nezabudni si vziať liek na prostatu. Trápne. Silvia, Silvia, vy ste zas nič neurobili. Dal som vám celú koncepciu a... Ten Dante je taký suchý. Amor, amor, čo ty myslí? Lásku k Bohu alebo sexovanie? Dante je osudový spor. Na jednej strane láska k Bohu, na druhej ľudská vášeň. Vášeň. To ma ničí. Som chorá, v noci sa potím, nemôžem spať, nemôžem pracovať. Poznám tie stavy. Anxiozita, úzkosť. Tak to mi už môže pomôcť jedine rektor. Váš švagor. Švagor? A kde ho mi chiedo meseo? Došte ide, ke kiel faš? Pýta sa na toho pána, čo zaspal, že čo robí. Pije mikru, ale to neprekladajte. Kolega Mitrovský je versológ, špecialista na Danteho. Mitrovský bola versológ Dante Alighieri. Alighieri Dante? Oh, gostaria de brindar con él. Rád by si s ním pripil. Tutti le me pensé parlant d'amor. Tutti le me pensé parlant d'amor. D'amor. Kiči? Kiči. Ty prasa. Naďuška, dušička. Ja som dostal záchvat a tuto slečna Chocholáková mi dávala prvú pomoc. My sme konzultovali a pán docent... U mňa si dokonzultoval! Ale toto je veľké nedorozumenie, Naďuška. Veď vieš, ja som chorý človek. Ja vôbec neviem, čo sa tu deje. Toto bola posledná kvapka. Silvia. Krištof, kde si? Král si chce s tebou pripiť. Annika, povedz mu, prosím ťa, že som mŕtvý. OK. Ty si nezamkla na schvál. To siedmu čakru. Tak. A dýchaj. Dýchaj, otváraj. Manipuru. A dýchaj. Už toho mám dosť. Falus vládne svetu. Opakovaná? Nie. Sústavná nevera. A ľahostajný postoj k manželstvu. Tak. Oderieme ho z poslednej kože. Oderieme. Ale Krištof nič nemá. Nevadí. Bude platiť alimenty.
Čo bude s našou Liviou? Ale veď tá už je dospelá, nie? Študuje predsa vo Viedni tú kunzistóriu, či čo? Balet. Tancuje Júliu v Prokofievovi. 15. má premiéru v Štátsopere. Tak na premiére sa stretneš už so svojím bývalým manželom. Nechce sa mi žiť. Počúvaj. Je pravda, čo o ňom rozširujú študentky? No, že má sexus nadmerných rozmerov. A čo z toho? Hnusák jeden. Zničíme ho. Moment. No dovolte. Vy ste ma predbehli. Tak si počkáš, ty pičo inteligenská. Čože? Ty, kurva! Čo to? Se mnou nevydrbeš, paničko. Zaplatí všecko, pani Mitrovská. Všecko! Aj nový lagoauto, aj 20 tisíc! Ináš ta zachromaští! Kde si bola? Zabila som človeka. Je mi zlé. Silná bolesť tuto. Cítim celý kardiovaskulárny systém. Podala som žiadosť o rozvod. Rozvod? Ale kto mi bude masírovať chrbticu? Nadežda. Odpusť mi, prosím ťa. Odpusť mi. Bola to len malá príhoda. Nehoda. Chvíľkové poblúznenie zmyslov. Posledný krát v mojom živote. Áno. A Kozosrncovou. Hajdulákovou. Labáškovou. Ja ťa nenávidím. Mala si ťažký deň, vidíš všetko čierne. Ty vieš, že v každom chlapovi je ukrytý nezodpovedný chlapec.
Apelujem na tvoju inteligenciu, toleranciu. Srnka moja, dievčatko, rebro z mojej hrude. Ježiši! To je čo? Mrtvola. Zabila som ho. Ženská nešťastná. Zavolaj políciu. Prečo si to urobila? Povedal mi, že som to. Tá, na štyri písmená. Štyri písmená? Ženský orgán, vulva na štyri. Á, chrapuň. Ale za to si ešte nemusela zabiť. To je prehnané. Kto je to? Neviem. Zavolaj políciu. Štefan Hazucha? Nepoznám. Ježiši Kriste! Upokoj sa. V každom prípade zachovaj chladnú hlavu. Nerob paniku. Vrah som ja. Ne, počkaj. Musíme emigrovať do Južnej Ameriky. Tam utekajú zločinci. Radšej pôjdem sedieť, ako s tebou žiť. Ne. Polícia? Nadežda! Tu je... Už nechce po teba nič. Len mi dovol, aby som ti pomohol s týmto... mŕtvolom. Mala som sa priznať. Lož má krátke nohy. O Bože, prečo som ťa posluchla? Tie tvoje klamstvá. Dobrý deň, pani vodička. Viete, prečo sme vás zastavili? No, ja... A tak hádajte. To je koberec? Áno, koberec. Mm-hmm. Pani, prosím vás, kam veziete tú mŕtvolu? No, chceli sme pôvodne na chatu. Ako ste na to prišli? Nie sme slepí. Ani sprostí. Veď má hlavu na bok. Pani, a taká záležitosť, že bezpečnostné pásy vám niečo hovorí? Lebo to je pre vás a nie pre mňa. Jaj, pásy? Á, pásy! Veru, pásy. Najmä, keď spolujazdec spí ako zabitý. Hej, on je chorý. Zaplatím pokutu. Koľko? Pre tentokrát to vyriešime napomenutím. Ďakujem. Manžel má totiž narkolepsiu. Narko čo? Lepsiu, narkolepsiu. Spávu nemoc. Aha, to je panská choroba. To by som bral. Ale to by si nemohol robiť u polície. Mitrovská s lopatou. Toto smrdí. Myslí na Líviu. Na našu krehkú balerinku. Neznášam lož. Lož je nízka. Lož ma uráža. Pani Mitrovská, vy si tu kopete? Sami? To ste teda dopracovali. Piekni páni. Choď po fľašu. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak čo, pán Cirkva? Vydali ste sa na zálety? Jasné, ako vždycky. Ale takto sa záhrada nekope. To je moja kvalifikácia. Aha. Tak. Na zdravie. Dajte si. Zdravíčko. Tak. No. A do druhé nohy? No, tak do druhej. Šup. Na zdravie. Zdravíčko. A víte, že aj ten druhý vešel zase do tej prvej nohy? Nedalo by sa, keby ešte... Dnes nie. Príďte v sobotu, áno? Viete čo? Zoberte si to všetko a dajte si aj do tretej, do štvrtej, do piatej. Dokoľke chcete, ja, no. A choďte. Tak už choďte, áno? Choďte. No, majte sa. Však ja vás dostanem. Ale čo to tam rýpú? To je dušička.
Mala by si rozoznávať, čo je mýtus a čo skutočnosť. Aha. Myslíš, ten mýtus o tvojom nadmernom pohlaví, ktorý šíriš medzi študentkami. Ja nič nešírim. Nehovorme stále o biológii. Náš vzťah je niečo viac ako len hrenie slizníc. Iba slíznice. Tak preto sa už dávno nemilujeme. Ježiš, prepáč. To som nechcela. Chcem prijať smrť z tvojich rúk. Šašo. Hej, vy dvaja. Predseda Zemegule. Čo to tu robíte? Čo? Čo to kopete? Rob. Pre kyčiho? Slivovicu. Archívnu slivovicu. To fakt? No? Počúvajte, vy máte výročie? Čo? Kedy ste ju zakopali? Čo ja viem? Vo štvrtok? Vo štvrtok, ale pred 25 rokmi. To fakt? 25 rokov? Ne. Ale veď to je strieborná svadba, vy ste spolu 25 rokov. To sa musí osláviť. Nie. Počkaj. No a prečo ste to tajili, čo? Ty, čo si to za zvej myslel? Tento brat nás ničí. Haló? Nespoj, chod za ním. Ja neviem klamať. Si to, sestra. Ty si to vymyslel. Zastav ho ty. Ja? Nandy. Nandy, stoj. Ježišmarja. Čo to robíš? Čo je? Prestaň. Všetko je zariadené. Strieborná svadba, to sa musí osláviť. Dnes si odpustím všetko. Bandy? Musím ti niečo povedať. Naďa, čo ti sa zurobil? Zabila som ho. Ale veď je živý. Nie jeho. Naďa, nerob to. Jeho. Čo? To kto je? Mŕtvola. Volá sa Hazucha. Štefan. Hazucha? Čo tu robí? Teraz už dohromady nič. A ste v ryti. Už vás mám. Nebojte sa. Všetko poriešime. Videl vás niekto, nejaké svedkovia? Nikto. Auto má pri našom činžiaku. Ježiš Mária. To si nechaj na inokedy. O chvíľu sú tu hostia. Áno? Kto? Slečna, objednajte sa u mojej sekretárky. Teraz na to nemám čas. Silvia Kocholáková, kto to je? A odkiaľ má môj mobil? To netuším. Ale nežije, čo? Nie, nie, nie. Čo by žil? Pohol rukou, ja som to videla, on žije. Naďa, on žije. Naďa, prestaň. On žije. Naďa, ja, Naďa, ja, Naďa, ja, pokoj ja sa. No tá, Naďa, denka. Naďa. No tak pozor, je to moja sestra. Pomoc. Poďme. Kolo sa nám polámalo a do vody popadalo. Urobilo bác. Pomaly, už nemôžem. Počkaj. Tam. Ďakujem. Adika. Pán rektor. Som tu. Pekne, páni. Teraz s vami zatočím. Počkaj! Do drevárne! Haló! Maminko! Čo s ním? Áno, Adika! Hneď som pri vás. Zatiaľ vyložte všetko z auta. Aha. Dobre. Idem za ním. Nie, ty už nikde nechoď. Ty už si svoje urobila. Budeš sa venovať hosťom. Kiči. Ideme rokovať. Hehehe.
Čo je? Kde som to? Ste u priateľov, pán. Ako sa volá? Hazucha. Pán Hazucha. U dobrých ľudí, Dobrí ľudia? To sa... do. No my... Mali ste nehodu, pán Hazucha. Ale už je dobré. My sme vás zachránili. Pomohli. Letel som v bielom tuneli. Ľahký ako vzduch. A na konci tunela... Svetlo. Biele, teplé. Vážne? Slnko. Ako by tá mama nám načakala. Čo je? Čo je to za hurhaj? Tak, vítajte, moji milí. To je skvelé, že ste prišli. Valika, Gusti, Lajko. To je vojna? Áno, druhá svetová. Je zákaz vychádzať na ulicu. Ak vyjdete, tak vás zastrelia. U nás sa môžete skrývať. Vy ste dobrí, chlapi. Spíš. Spíš. Dobrý, chlapi. Mama. Pipo, aj ty si prišiel, z teba je už veľký muž. Čo mŕtvola? Porešili sme ho. Ja sa musím ospravedlniť. Je to chudák. Zbláznili ste sa. Ten chlap nesmie naď už v živote vidieť. Zaženieme ich do chaty, hej? No, poďte. Poďte, o 30 vecička. Do chaty, poďte. Poďte, hore. Všetci hore do chaty. Čaká vás tam občerstvenie. Stará energička. Naď, vieš čo? Pandinko, aj tebe som kúpila. Nitík. To je dobre. A čo to máš, účty? Áno. Výborne. Len ich odkladaj, ja to kyčimu potom všetko zrátam. Lajko, milý, poď dovnútra, tu čala na kríže, dáš si jeden na partiu. Dnes nepríde, je vo Viedne, tancuje Júliu v Prokofievu. Mám pre ňu filmíčku chcela na Vianoce. Samé horory. Dobre, Gustinko, poď, no. Šup, šup, všetci do chaty. Ja som Gusti Pažický, ostrý novinár navždycky. Áno, no poďte, pripravím vám guláš. Bandyho extra špeciál. Štampro. Flaška je už prázdna. No, počkajte. Pozriem sa. Ale to ste tam nekopali záhradu. To vyzerá ako rob. Robíme nový vodovod. Tého sa ja ujmem. To je moja kvalifikácia. Áno, áno, Štampro. Tam. S pánom Bohom. Vaša chyba. Pán Hazucha. Pán Hazucha. Už je kľud. No, teraz vás odvezieme pekne domov, dobre? K svojej rodinke. Ste dobrí, chlapi. V rodnej dedinke. Ste dobrí. Tak, donesla som vám vankušik, aby ste sa u nás dobre cítili. Za čo? A k tomu niečo pod zub. Trochu brandy na posilnenie. Pani... Nadia! Nadia! Vy ste... doktorka? Áno, áno. Doktorka filozofie. Kurva! Ona má kopla do rity. Je mi zle. Cítim stres. Vysoký tlak. Poškrábala mi lak. No, tak to by sme mali. Už vím všecko. Adrenalín stúpa mi až do krku. Uderila ma do hlavy. Na smrť. Nepreháňajte, pána Zucha. Ja sa ospravedlňujem a chcela by som povedať, že to celé bolo veľké, nešťastné nedorozumenie. Aj ty. Viete, muž mi hrozne ublížil a ja som bola zúfalá. Zabili ste ma. Vy ste vrahovia. Fibriluje mi srdce. Nebije. Zastavuje sa. To si odserete toto. Tak to si poriešila, Naďa. Som frustrovaný. Odserete! Ďakujeme. Som už bola.
O mama, už jsme tu. O mama. Bandinko. Magnificencia. Ahoj, Banda. Ahoj. No. Ďakujem, ďakujem. A kde máš ženu? Nadí? Ja nemám ženu. Nadí? Ja som rozvedený, o mama. Mám dobré správy. Akože nemáš ženu a slávi striebornú svadbu. Kiči má ženu. Našu Naďu. Rozvod je už podaný na súde. Áno. Či to Naďa? Počkaj. A čo, s kým si už hovorila? Iba čiastočne. Nebo ja ho spracujem. Či to Naďa, tak dáš mi to číslo? Čo chceš? Už som vám hovoril, slečna, že teraz nemám čas. Vidinko. Kto dal tej hepe moje číslo? To je tvoja študentka? O mamička. Čo? Nespomínam si. Hádaj, z čoho toto mám. Áno. No neviem. Do zošových kameňov. Malika. Krásne. Mne pred rokom vyoperovali zlatú žilu. A nenosím ju na krku. Počúvaj, ale mňa operoval sám profesor. Malika. Aký profesor? Tyčinko zlatý. My sa už stretávame iba na pohreb. Ja som taký šťastný, že sme všetci pokope. Toto by chcelo nejakú bombu. Malo. Ja milujem to, milujem to, keď sme všetci spolu. Bandinko môj. Áno. Teba si tak vážim. Poďte všetci k nám. Je nás tu tak málo. Idem, pán Mitrovský, už idem. Myslel som to ironicky. Ja môžem prísť aj ironicky. Štámbl. Vaša chyba. Tak. Tak, pán Hazucha, všetko je v poriadku. Dali ste si malé občerstvenie a my vás teraz zavezieme k vášmu autu. Vy ste z vlastného kraja. Chápem. Niektoré detaily ešte dotiahneme. No, to áno. Takže, píšte si. Požadujem nový lak na moje auto a donesete mi ho s plnú nádržu. V poriadku. Aby? Vynesete kýbel, co sem doňho nakládol. Prečo ja? A prečo nie? Fakt. Prečo nie? Ja píšem. Ste voláky moc fajnový. Vy ste ešte nesedeli v loku. Aby som pravdu povedal, ja ešte nie. Co není? Môže byť. Priniesla som vám niečo sladké. Na cestu, pán Hazucha. Dobre, dobre, dobre. To je v porádku. Včil. Za ztrátu času. Čiže prdelné, 5000, dalších 5000 za trvalé poškodené zdravia, mesačné, a 500 000 za mlčanie. Koľko? 500 000. A čo si myslíte, že sme milionári? Sme Slováci, kresťania. Kde by sme ju vzali? Môže byť aj táto chata. Mne je to pili jak 6. Pán Hazucha, veď sa vám nič nestalo. No a môjmu. Ale... Jak telesnú? A aj fyzickú. Neočujem na jedno ucho. Ani ja. Poznáte trestný zákonník? To je moje hobby. Pani ma napadla. To je neprimeraná obrana. Paragraf 25. A 145 pokus o vraždu. Pán Hazucha, buďme realisti. Pred súdom by ste to ťažko dokazovali. No. To je slovo proti slovu. Panička všetko prizná. Ona nevie cigániť. Ste vrity. Za to musíte platiť, že ste milosť páni. Sme iba slušní ľudia. Vidíš, kam to vedie? Pozrite, predložili ste nám vaše požiadavky, my ich musíme podrobne preskúmať. Ja by som vám pre začiatok mohol vyčistiť to ucho. Tiež ma bolieva. Kurva, nezerte ma! Dal som vám ultimátum! Rozumiete? A nech to netrvá do Vánoc! My vieme, čo je ultimátum. Sme v kaši, sme v kaši, sme v kaši. Rob niečo! Múdry muž nekoná a predsa všetko dosiahne. Lao Tse. Si blázon, blázon, blázon!
Ja by som mu tú chatu dal. Čo? Bude konec rýľovania, natierania. Tebe tu nič nepatrí. Všetko je moje a Nadine. Tak. Pol o maminej smrti. Čo teraz? Poriešime to. Len špekulujte, špekulujte. Na mňa ste krátky. Všetko poriešime. Ja by som mu dal nejaké peniaze. Mám tu pri sebe 10-15 tisíc. Keď uvidí prachy v hotovosti, tak padne na zadok. Poznám tieto typy. Bandy, ty si Grant. Požičiam vám na slušný úrok. Takže, hostia sú zalezení, odvezieme ho k jeho autu a ferdy, Mariša. Cítim stres. Tsunami. Koho to zas čerti nesú? Ona prišla. Myslí si, že okolo penisu sa krúti vesmír? Ja som... Nesmieš byť taká ochorela, nažičník, zlaja. Chlapa treba držať na krátku. Ja umriem z teba. Aj púca zomrel. Gustinko, poď. Kto prišiel? A Lajči dostal Alzheimera. Bože, to je Lívia. Šimru! Segrňa, daj! Koho to má? O, Orient prišiel. Cimru! Cimru! Caj! Cimru! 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 Sagrada! Rublí žije. Na toto mám slabé nervy. Umrí! Cimru! Bude aj krv? Ďalšie mŕtvoly. Kam to dajú? To takto hrajú po domoch? Sugestie, ne? Super. Dobre, čo? Ide si bohovská. Ahoj, to je Bill Gates, môj priateľ. Pussy, please. I'm sorry, Lev Trotsky. Je to Američan. This is my mom, dad and uncle Bob. Hi. Priateľ našej dcery je aj našim priateľom. Hi. Hello, people! Pravý samuraj. I love Slovenia. Chybička. Slovakia. Nevadí. I love Slovakia. A ja, no. Poďme. Come on. Motýlik môj. Aká si krásna, tak dávno som ťa nevidel. Dámeš ma, pustí ma. Čo povieš, dám mu svoj článok. Predložím ho dámu. Vlastníš? Kochyňa, poď sem. To je moja spolužiačka do základky. Kochyňa, dávaj si bacha. Tá sa poskávala už v tretej triede. Silvia Chocholáková, tešíme. Pažický. To ja som vám volala. Aha. Áno, no slečná, ale... Musíme dodržiavať úradný postup. Ujo Bandy, mám tri záležitosti. Nechala som školu. A ten Bill Trotsky, to je môj muž. Čo? Som sa vydala, no. Ty si sa vydala? No to ti gratulujem. A čo náš guláš? Počúvaj, starci sú na nervy. Nedokážeš to nejak tak, aby nebol z toho škandál. Neporešil som niekedy niečo. Hi. Slovakia. I am a journalist and I want to write about your fun art. Fun journalist. I like America. Bože, koho to tá Lívia doviedla? Čudný človek. Chlap v pivnici. A teraz Chocholáková, čo tu robí? Ja som ho sem nevolal. Všetko by bolo ľahšie, keby si mi odpustila. Koľkýkrát už? Ježiš povedal, až 77 ráz odpustí blížnemu svojmu. Cituješ Bibliu a v hlave máš iba sliznice. Štámpril, čo tu robíte? Nevidíte, že máme hostí? No, ale kto vám nájde tú trofejní slivovicu? Bože. Žiadna slivovica nie je. Fľašu ste dostali, tak sa berte preč. Hež, hež! Ako chcete. Vážení staromanželia, pýtam sa vás, Krištof Mitrovský a Nadia Mitrovská, rodina Pažická, sľubujete, že sa budete verne milovať v šťastí aj nešťastí, zdraví aj chorobe, kým vás smrť nerozdelí? Nenávidím ťa. Áno, sľubujem. Sľubujem. To je fraška. Tak môžete si dať prvý novomanželský bosk. Pusu, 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 pusu. A
dám na dvou najlepších ľudí na svete. A najmúdrejší. Na Kičinka a na Nadenku. Čo je to za šampus toto? Na zdravie. Francúzsky nemá? No, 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 no. A má sketek, majú. On je filozof. Moj milý. A sketek. A tak, tak. Teraz prehovorí guru. Aum. Aum. I see the future. Vidím budúcnosť. Capitalism is death. Kapitalizmus je mŕtvy. Yeah. Oh, oh. The whole world save revolution. Celý svet zachráni revolúcia. Revolution and everywhere is blood. Všade je krv. Blood. Krv. Ale čo bude s nami? Malika. Nepočúvaj. Vy zemrete. Všetci. Prečo? Kto sa mi sníva? Má pravdu. On je Číňan? Nie, o mama. On je Žid. Boh vie čo. Trocký sa volal Bronštajn. Gusty. Stará téma. Prosím ťa, nerobámbu. Je to Žid, ale vy neznášate pravdu. Ja nemám nič proti Židom, pán Trocký. Naopak, aj kresťanský Boh je vlastne Žid. Ako to myslíš? Ste trápny. No, idem von. Ježiš Kristus sa dal pokrstiť, ale jeho otec ostal Židom. Ja prijmul. Vy ste vlastne prorok. Pseudonym Trocký. Trocký byl velikán. Like Lenin. Like a Stalin. Like a Che Guevara. Víte, kdo byl Che Guevara? And all the victims of oppression Kde je ta Nadia? Rozborí. Na hezli jde voda. Pipo. Pardon, na WC. Valika, naber všetkým. Ano. Tu vodu by ste nám ráčili pustiť. Vy ste mi zatajili toto víno tu. No, pána Zucha, bohužiaľ, vaša požiadavka je z časových dôvodov nesplniteľná. Banky sú zatvorené. Mám taký návrh, čo keby sme išli teraz pekne spolu do mesta. A zajtra prídete ku mne do kancelárie, dobre? Vy ste boli aký moc múdry. Ale ja mám zdravý sedliacky rozum. Prepáčte, toto stále počúvam, ale nerozumiem. Čo je to ten zdravý sedliacký rozum? Mohli by ste ho definovať? On je drbnutý? Nie, je to docent versológie. Dobrú chuť. Moment. Chill. Sa mi mení názor. No, tiež si myslím, že 500 000 je trošku prehnaná čiastka. Ticho. Mám nový návrh. Ja som vedel, že sa dohodneme. Panička, pojde se mnou do postele. A vás to nebude stát ani halier. Čože? Vy ste sa opili. Ešte nikdy som nebol s takou fajnovou krásavicou. Zbláznili ste sa? Kúpla ma do ryti, tak sa se mnou vyspí. Nadenka. Môj František sa už na nudle velice teší. Nedám ťa. Duchovný pán orgazmus. Trocký, nechcem byť indiskrétny, ale yeah. Čím sa živíte? Čo robíte? Teraz budeš mať žlčníkový záchvat. And what do you do, daddy? Prekladám Danteho. Božskú komédiu. Dante. Sorry, but this is snobarina. This is buržoazné shit. Lev je renomovaný umelec, on robí videoart. Pozri, je geniálny. Dali. Je to magor. Kristus. Varhol. That's my work, yeah. That's me. Všetko on. Vo všetkom vidí seba. Ekocentrik. Smiem prosiť, pán rektor? Čo to je za hepa? Prečo nie, však? O, mama, pokračuj. Áno, Pipo. Lívia.
Lívuška. Niečo pekné. Ukáž mi chrbát. To je krv. Pani, pokoj. Fúha. On ťa bičuje. Bože, to je normálny performance, prosím ťa. Ty si prišla o rozum, alebo čo? Bičujem. Už aký sme s tým mali úspech, Vácer? To je sadizmus. Nevidím, čo to je. This is a neo performance. Falus vládne svetu. Pane Bože, otvor mi všetky čakry. Žaža, yes, Žaža, stoj! Ja som to všetko zavinila. Hey! Nadenka, nerob to. Veď sú to len sliznice, nie? Pán Hazucha, ja som vám prišla oznámiť, že sa podvolujem vašej požiadavke pomilovať sa so mnou, lebo som vám veľmi ublížila. Čože? No, vidíte, že to ide. Páni, tak mi budeme spolu robiť to... ľúbenie. Ja s tým nesúhlasím, Naďa, poďme pekne domov. Teba do toho nič. Ale potrebujem sa na to pripraviť. Aj duševne, aj telesne. To je fakt. Pani má pravdu? Lívia, neviem si rady. Nechcem ťa do toho zaťahovať, ale... Čo ti zase natárali? Že sa poskával s nejakou Labaškovou? Čože? Aha, áno, áno. Vystihla som ho so študentkou. Keď sa rozvediem, s kým chceš žiť? S ním alebo so mnou? Ježiš, mami, prestaň chaosiť. Ja odchádzam do štátov. Do Ameriky? Bože môj, ten chlap ťa úplne zmagoril. Ty absolútne nič nechápeš. Však on je stelesnená sloboda. A vy ste čo, chudáci? Upokoj sa, dievčatko, upokoj sa. Ty sa upokoj. Ty sa upokoj. Ty sa upokoj, dobre? Vy nežijete, vy živoríte. Však ty sa už nevieš usmiať. Čo by neviem? No, ukáž. Toto je úsmev? Však to musíš normálne zuby ukázať, jak Angelina Jolie v Hollywoode. Skúšaj to pekne. Pani o mama. Vy ste pán Štampr? To sem. Ale nesmím k vám. Ale len poďte sem. Vy asi hodne pamätáte, co? Ja pamätám feudalizmus. Pozývajme. Ja som sa plavila takým parníkom cez oceán. Tuším sa volal Titanic. A zaľúbil sa do mňa jeden maliar. A maľoval môj akt. Mala som krásne telo, keď som bola mladá. Už ani neviem, ako to dopadlo. Ani ja. Také som jak živa neučil. Tomu sa hovorí staropamäť. Ja sem zase sezel v lochu. A volali ma Kristus. A ja sem pravým menom cirkva. Rozumíte? Cirkva. Cirkva, Kristus. Dobre, ne? Posratý krám. Ale ja vám tiež poviem niečo veľmi užitočné. Viem, kde je zakopaná tá slivovica. Aj ten k ním patrí. Ja vás dostanem. Všetkých. Praporčíka Cichovského. Alebo Joža Mamulu. Čo tam robíte? Už som trikrát volal. Oh!
Musíme to poriešiť. Máme tu najvyššie IQ. Ja nie. Ja som idiot. Emocionálne labilný neurotik. Byť či nebyť. Zomrieť, spať. Nič viac. Chod do zadku so Shakespeareom. Počúvaj ma dobre. Mŕtvola musí zomrieť. To by pomohlo. Kiči, prestaň. No tak. Nesimuluj, mňa neoblafneš. Ako vyzerá ten punč? Čo je? Ukáž? Nič. Diazepam? Poď sem. To nič. No tak, len pokoj. Sestrička, čo to vyvádzaš? No tak. Ste 25 rokov spolu. Krásna rodina. Čo mám povedať ja? Dvakrát rozvedení, synovia sa na mňa vykašľali, ani neviem, kde sú. Prečo je život taká drina? Pozri. Toto dáme tam. A ty nevieš nič iného, len chrápať? Mal som záchvat. Priznaj sa konečne, že si simulant. Aspoň raz v živote buď chlap. Takže vy chcete, aby som sa priznal? Trváte na tom? Trváme. Dobre. Takže ja, Krištof Mitrovský, som zdravý. Nemám nejakú narkolepsiu, diagnozu 47-4. Ten spánok predstieram, kedy sa mi to hodí. No, vidíš, ako sa ti uľavilo? Čože? Tak ty si ma podvádzal. Ešte aj s týmto. Pán rektor, môžem na momentík? Adika. Už som ti hore ustlala, máš tam aj fernetík, aj tvoje hrozienka v čokoláde. No, punč už je hotový. Ďakujem. Adika je môj poklad. Bez nej by som bol ako bez nohy. Ja som žena aj dovoz aj... Ej, dokuča. No, funguje to. Pán Hazucha, milý. No, a kde máte paričku? Ne tu bude. Zatiaľ, keby ste sa neurazili, trochu svadobného punču z našej rodinnej oslavy. No, na zdravie. Pán Hazucha, ja sa vás chcem poslednýkrát spýtať, či trváte na tom, kojte s mojou manželkou? Aby by ste netrval. Taká vec. Však to je len raz za život. Ale vám sa nič nestalo. Pozrite, zaplatíme vám ten lak a... Neserte ma, lebo skončíte v lochu. No, a ja sa chcem mať dobre. Vy to máte furt, ja aspoň raz. Počúvajte ma, prosím vás. Keď ste boli mŕtvi, videli ste to biele svetlo na konci tunela? On tam. Nebojíte sa ho? Ale idte. Boha není. A nech si dá ty malé galotky, he? No, ty nohavičky, čo sú zarzané do rity. Jak to majú tí holé baby v tom televízore? Na zdravie. Je to špina, vydierač, rozumieš? Jediná možnosť je ho...
prepáč, bandy. Ale my sme civilizovaní ľudia. Toto je nezmysel. Áno, áno, máš pravdu, je to... Je to nonsens. Musí sa to urobiť jemne. Na úrovni. Áno, čistotne. Bez krvi. Ako vraždia slušní ľudia. Počúvaj, čítal som jednu detektívku od Agáty Christie. A tam bolo napísané, že sestrička strekne pacientovi do žily vzduchovú bublinu. Aha, to som čítal. No, žiadne stopy. To sa nedá dokázať. Trocha vzduchu do kardiovaskulárneho systému. Bublina putuje, blum, blum, až príde do komory a... Srdce stojí. Čo je? Pozrite sa na to. Pozri sa. Takto. Pán múdry. Nadenka, ty si taká... ty si vysoko vzdelaná žena. Vieš, si doktorka. A čo je taká ožratá? Čo je už tak furt? Vieš, s tým mojim lajom. To ja si už s ním neviem rady. Rozumieš, absolútne prestal upratovať. Absolútne prestal vysávať. No a ty, ako tie manželské povinnosti. Povinnosti? Myslíš sex? Sex. No, no, tak to už, vieš, to dávno, to už... Alika, daj si svadobný punč. To som ešte nekonzumoval. Ja ti poradím. Kúp 1000 korunový kolok a daj si žiadosť o rozvod. Ty, Alika, do dna, pi. Čo, vážne? Vážne? Ja si myslela, že ty mi poradíš tú toleranciu, rozumieš? Že poradíš porozumenie. On už... On sa, vieš, on sa odsťahoval, on sa úplne odsťahoval. Spí v kancelárii, vieš? Potlačte, zozadu. Dobre, dobrú noc, Omika. Pekne sa vyspí. Dobrú noc. Počkaj ešte krížik. Moja. Pekné sny. Livia, počkaj. Čo zas? Mami, neviem, ako ti to povedať. Je to hrozné. Naša Livia nechala štúdium. Viem, písala mi. Mohla si nám to povedať. Nekázala mi. A myslím, že sa aj vydala. Čože? No Bože, nerob z toho aféru. Livia, ty a ten guru? To bola buddhistická svadba. Tak ako mal Mick Jagger a Livia Huxleyová. Vieš, aké to bolo pekné? Bože! Žažulka, nezúfaj, je to len prvý muž. Neboj sa, ona s ním dlho nezostane. Je mi zle. Tiež, mami, nerob tieto stresy, prosím ťa. Ja na toto nemám nervy, dobrú noc. Aleluja, aleluja. Pani Mitrovská, našiel som tu vaši slivovici, trofejní. Na srebrnú svadbu. Tak si ju nechajte. Niečo oslavovať. Skutečne? Počuj, čo je s to, mamou? Ona je nejaká divná. Vieš, ocitli sme sa v stupidnej situácii. Čo? Mama zabila istého hazuchu. Zahrábali sme ho, ale on sa prebral. Teraz sa s ním bude musieť vyspať. Musíme ho zabiť.
Ty, že už nie si básnik. Prosím, pánstvo, grill je pripravený. Áno, Gustínko. Všetci buďte sem. Zapíname grill slavu. Nech sa páči, áno. Dokázal si to. Pokaštujte. Teraz len adjustujeme mesinko na grillček. Tak, a teraz už len pozeráme v podličku bez uhlia. Paráda. Nie ako tie vaše aušusy, čo ste kúpili za pár korun v akcii. Čári, mári, fuk. A? Požiar. Myslím, Gusti, že to mesko už bude. Tvoje mesko. Čo je? Čo sa smiete? No, smiete sa, smiete, no. Víš čo, ja ti to poviem už konečne do očí. Pravdu všetkým. Kým ste vyrobili kariéru, ja som mal zakázané študovať. A prečo? Lebo som charakter. Vy neviete vôbec ani šiť, ani len vodárničku neviete opraviť. Gusti, no tak už sa nehnevaj. Poď sem, poď. Daj si svadobný kľúč. Pokoj sa. Nič si z toho nerobte. Pusti. Mašinky sú jenom k zlosti. Ja sem tu svoju tiež zahodzil. Holím sa britvu. Vy ste taký neschopný, že sa ani tohto ožrana neviete zbaviť. Čo tu ty robíš, čo? Kto ťa sem zavolal? Medzi lepších ľudí. Vypadne, lebo ti rozbijem hubu. Zavolám policiu. Nechaj, nechaj. Nechaj, nechaj. Nechaj, nechaj. Prosím ťa, daj si už ten punkt. Kiči? Musím s tebou vážne hovoriť. Tak, a ešte do druhej nohy. Ja každému pomáham. Len sebe nie. A pritom... Pritom som plná túžby, plná lásky. Ovládam tantrický sex. A orgazmus mám ako... ako Hiroshima. To si ešte nezažil. Se skvelé. Gratulujem. Cítiš tú pevnosť? Krás. Cítiš? Si božská vandala. Je tu niekto, kto ešte nemal svadobný punč? Čo? Nalej bandy. Ďakujem. Krištof, ty si jedna obyčajná a morálna svinia. Čo sa vám nepáči? Dýchajte ozón. Pabráci, mizerný, neschopný. Ja z vás asi porodím. Dáte si? Fuj, to smrdí. Okúste toto. No, I'm a skeptic, man. No alcohol. A daj si. Sorry, man. Debil. Lívia, dáme tanec? Práve som dokončil tanečný kurz. Vieš, ja už netancujem, Pipo. Zatancuj si s mojou spolužiačkou. So mnou. Už nemám chuť. Keď vo vás vyhasne všetok život, tak vaša duša, ona sa prevtelí do iného tela. Vlastne skrýs iné telo. A ako budista vlastne nikdy neumriete. Nikdy? Ne. To je dobré. No? Tak teda na toho Budhu. Ale co na to náš Ježiš? Co poví? Ježiš a Budha, ty sa nepobijú. Tí sú kamaráti. Jeha! No, vidíš, Billy. One more, please. Yeah. Ujo Kiči, moje dievča si ma neváži, lebo som slušný. Mama vraví, že si to... kurevník. Ujokiči, porad, čo mám robiť? Ja, že som... Pipo, kašli na ženy. Daj si punču. Díky. Vieš, Pipo, v istej chvíli treba prejsť od slov k činu. Chápeš? Dotyk. Ohladenie. Skús. Som pripravený. Pipo, punč. Díky, alkohol nepije. Pán rektor, vylejú ma zo školy. Môj život stratí zmysel a vy ma budete mať na svedomí. Slečná, ja... V
Pomôž mi s ním. Je ako z dreva, nejde to. Skús ho osloviť magnificencia. Magnificencia. Bratanci moji. Lajko náš. Keď sme boli malí, hrávali sme sa spolu. Hej. Teraz si už budeme chodiť iba na pohreby. Navzájom. Pripíme si, bratanci. Viva l'amor. Na sex. Na sex? Ja už nemôžem ani cítiť tú moju harpiu. Tá sa čudujete, čo? Rozvádzam sa. Lajo, ty si dobrodruh. Tichá voda. Vieš čo? Na stanici som zbalil také dve kočky. Kúpil som im šampanské, črádlo. A potom? Ako to dopadlo? Dostala cena. Nechal som ich bežať. Stratil som nervy. Jaj, Lajko, mladé baby, to je adrenalinový šport. Už rok s ňou nežijem, spávam v kancelárii na zemi. Celý život som skákal ako... cvičená. Opica. Au! Tá vaša rada bola teda super. To je náhodou dobrá rada, Pipo. Má len jednu chybičku. No, akú? Občas nevyjde. Ujo, bandy, kašlem na ženy, chcem sa ožrať. Ideme. Prečo? Nie, vrtuľníkom. Hej, čakajte ma! Určite spí. Ako zabitý. Tak čo, páni? Pekne ste si to vymysleli. Otráviť ste ma z ceny. Nepáčte, iba uspať. Veru, nepijem, není som kočiš. A čo ste tú injekciu? Vy ste ma došli zabiť. Vy sráči. Na čo ty vážne, pán? Održobu! Okamžite sa praspre tú svoju paničku, lebo strátim nervy! Už mi hodnú chvíľu stojí! Poďme. Ti dám, že stojí. Podliak jeden, špinavý. Čaša, to ty je podliak špinavý, kurva. Haló? Je tu niekto? Dobrý večer. Som poručík Nešťák. Z kriminálnej služby policajného zboru. Ja som Pažický. Rektor univerzity Pavla Máriu Dobrodinského. Tento nebol. Tento to bol. A jeho žena. Pán Obtulovič, zase v službe? Vás prejdú srandičky. Dobrý večer, páni. O čo ide? Dostali sme informáciu, že sa tu zahrabávalo ľudské telo. Nie. No tak to je vrchol. Zavolám generálnemu prokurátorovi. To nebude treba. Dovolíte, aby sme sa tu poobzerali? Ja, samozrejme, obzerajte. Tuto, tuto kopali, aha. Táto pani, čo si viezla v koberci. Bola to veľká jama. Videl som kukerom. Čo ste tu kopali? Môžete mi povedať? Slivovicu. Slivovicu? Mŕtvolu. Nie som predsa slepý. Majú striebornú svadbu. Pred 25 rokmi sme ju zakopali. Chcete okoštovať? A ona, ďakujem. Ona sa tu stále sprchuje holá. Kompletne nahá. No tak... Pán Obtulovič, vy sa sprchujete oblečený. Ja sa nesprchujem. Bože. Krištof. Čo mu je? Má spavú nemoc. Keď dostane záchvat, hoci kde zaspí. To je fakt. Narkolekcia. To poznám. Narkolepsia. No... A je to jasné. Pán Obtulovič videl môjho švagra. Bola tu veľká jama. Videl som. Prepáčte, že sme vyrušovali. Musíme preveriť každé hlásenie. Dobrú noc. Dobrú. Dobrú. Dobrú.
To by sme mali. Ale všetko som videl. Pán sused, nedáte si punču? Strčte si ten váš punč do ryti. Aj so striebornou svadbou. Bandy, ďakujem ti, ďaká. Jemu poďakuje. Simulantovi. Really? Ja mám nymfomániu. Diagnóza F52. Čo je? Fantastic. Yeah. You like me. No. Sorry. Vieš, kokina, prepáč. Sorry. Pomôž mi s ním. Fucking slevojce. Čo ti to oni spravili? Oni ťa nemajú rádi, Lukáš. Ježiš Silva, ty smrdíš, jak chorchoť sa umí. Ten štampl ho opil, no. Ten štampl nás opil, že? Moje poce. Call me Lev. Lev Trotsky. Už je dobré. To je čo, dynamit? To je materiál, co? Ne, ty vaše koňaky. Na nás. Na našu operáciu. Hladom, nechceš pokračovať po tom, čo tu boli policajti? Práve, že teraz musíme. Ak sa preberie a začne spievať, tak sme v háji. Hájku, háječku, hájku zelený. Spívame, ne? Ale kto? Hájku, hájku. Kto z nás bude operovať? O tom môže rozhodnúť jedine slepý osud. Kto si vytiahne zápalku bez hlavičky, ten je mužom činu. A ja co? A ja chci hrať. Vy nie, pán Štámprl. Proč ne? A ja chci. Ozaj, prečo? Keby sme pána cirku zasvetili do veci, no, mohol by konať za nás. Keďže toto je rodinná záležitosť, tak ťahaj, švagre. Amen. Víra. Ja som to vedel. V živote som nič nevyhral. Quinci non passa mai anima buona. Ak neprestaneš s Dantem, začnem citovať Lenina. Sem dobrá duša nevstúpi. Inferno. Injekcia sa aplikuje subkutálne, intramuskulárne a intravenózne. Čo je? Čo sa deje? Čo to máte? Nič. To sú len vitamíny na posilnenie. Proti chrípke. Musíme nájsť žilu. Tou ide krv späť do srdca. Máš pero? Páni, prosím vás, nehajte sa. Ja som to nemyslel vážne. Ja nepoviem nikomu nič, nepoviem. Prisahám. Tuto. Budem vám slúžiť. Robiť záhrade zadarmo. Do smrti. Všetci sme na svete iba cudzincami a pútnikmi. Svätý Pavol Korintianom. Preboha vás, prosím, páni, nebláznite. Však sme Slováci, kresťania. Môžete sa pomôcť, ak si to želáte. Ale niečo krátke. Krátke? Oče náš, kedy si... Desík, Kristu čát! Ježišmária, pol života tvojho. Jak je to dále, ja som to zabudol. Kiči, ten chruňo chcel pretiahnuť tvoju ženu. Nebojte sa, bude to raz do. Nemôžem, niečo mi bráni. Daj to sem. Čiže vy tam nikdy máte? Víš to není? Doriči. Doriči! Ja sa z vás poserem, vy zabijáci. Zlíhali sme, Bandy. Vrátime sa k rokovaniu. Štíl, ja sem jedno aj druhé. Aj ty penáze, pol melóna, aj tú tvoju paničku na tú pikačku. Vy ste sa zbláznili. A jestli mi ju nedonesete,
Tak vás tam hore usmažím. Nám zhorí chalupa. A já si tu dole pustím vodu. Noci prasklo brucho. Zaliala nás smrtelným potom. Vaša magnificencia. To ste vy? Venujte mi chvíľku, prosím. Čo vám je, dievčatko? Magnificencia. Nemôžem študovať. Nevládzem sa sústrediť. To skutočne? Nie je tu niekde miesto na konzultáciu? No, tak ja neviem. Napríklad tam. Slečná... Silvia Chocholáková. Magnificencia. Uvoľnite sa. Veď aj vy ste človek. No, ako sa to vezme? Som rektor univerzity. Ste muž. To som. Ste som. Silný muž. Som. Nevadí. Nebolí? Jak dým z cina vyhnec, tak čas uniká. Ten Američan vygrcal aj to, co jedol v Nezelu. V Amerike možno nie je slivovica. Tam není život. Neviem. Možno je. Povedali v televízori, že na Marse je život. V tých kanálech. Áno. Na Marse je život. A v Americe není. Tam sú jenom Američani. Počúvajú, pán sused, a vy vlastne ako co robíte? Básničky. To je na co? To je ťažká otázka. Na čo je báseň? Na čo sme my? Na čo ste vy, pán Cirko? Na čo sem ja? Ja už vím, aby sem se hádal ze staru. Lenže ona mi umrela. No, ja už půjdem, majte se. Ty vieš všetko. A ja vôbec nič. Sám letí solná skovníka. Thank you.
Nadenka. Nádej moja. Čo s nami bude? Už si celkom zabudol, že aj ja som písala poéziu. Milujem ťa v kostiach, pocit mám, že s tebou ujdem temnotám a... Nedotýkaj sa ma. Moju štúdiu Ovidiovi si ani neprelistoval. Ty vôbec nemáš ducha, len samé žľazy. Každý má žľazy. Človek je kentaur. Na poli zviera, na poli duch. S rastúcim vekom sa ten pomer mení. Strácaš sily. Zviera umiera. A napokon ostáva iba ten duch. Ty zostaneš zviera aj po smrti. Nadia, ak mi nepodáš pomocnú ruku, začnem hladovku. A dokedy? Do ranejok? Čo tu morfondírujete? Čaká nás robota. Vy dvaja. Pôjdete po jeho auto. A ty? A ja? Vezme mŕtvolu hore. Do našej postele. Krištof, to by si neveril. Zistil som, že už nepotrebujem Viagru. Konzultovali ste? Aha. Silvia, to je bohyňa. Skutočne. Aha. Ja ju poznám iba zo školy. Bože, kedy mi už dopraješ impotenciu, bude koniec trápenia. That's good. So good. No, push it. No, push it, please. Push it, please. Fucking off. You fucking off. I kill you. Pussy, you're crazy. Okay, okay. Do you wanna kill me? Okay, kill me. Yes, I will kill you. No, no. Fucking kill you. Son of a bitch. Miha, Livia, upokojsa. Je to tvoj manžel. Násilie, vodi násilie. Livia, práve toto je. Hovoril som ti. Liuška, upokoj sa. No tak, moja malá. No tak. No vás sme tu potrebovali, štámpl. Vy ste nám tu chýbali. Čšt, no tak prestaň. Čo budeš robiť? Rozvod? Ten zubaž neplatí. Ty chodne neodporili nadržaný. Za neko obskakoval jako paša a potom... Vyšuka každú skatu, no, čo stretne, idiot. Akože neplatí? Neplatí, to bolo v takej čajovni, teraz kamarát z osobáš. Čo? Že podľa buddhistického obradu, ty ajzel. Čože, kamarát? Takže ty nie si vydatá Livulka? Nie, to nás taký čašník tam, na buddhistické čajovni iba. Bože, Livulka, si slobodná. Neplať. Veď si slobodná. Nazareckého. Krištof! Počúvaj, ty máš fakt tú narkolepsiu. Prečo si potom povedal, že simuluješ? Tak veľmi si to chcel počuť. Urobil som ti radosť. Áno. Áno. Ale samozrejme. Okamžite. O, mama, vy máte najlepší pamäť ze všetkých. Drž, to je pravda. My sa poznáme. Odjak živa.
To som rada, že sa poznáme. A štampl by sa nenašel. Víte, klin klinem. Veci chlap. Pamätám si všetko z detstva. A co to? Vy tam máte zlodeja. Nie, zahrajte nám štampl. Nechoďte tam. Mňa nebude škoda. Hände hoch! Impotenti vegetariánsky! Se mi ne vydrbete! Muflon! Jano, Kristus! A čo ty tu? Čo ty tu robíš? Co ty tu robíš? Došel z ním vykrást pěnicu. Veselma, já tu mám jináčí kšeft. Kde je panička? Pustili tě na podmínku? To ti hodně odpustili. Ale drž hubu, staraj se o seba, ano. To je kamoš Zílavy. Muflon, Hazucha Štefan. Zvaný Muflon, paní Mitrovská. No, my se poznáme. Pustili ho na podmínku. Paragraf 22a, krádeže v pivnicách a na hůrách. Zlodej? Policaj tu volat nemusíte, já se za něho zaručím. Dani, kde je moje auto? No, už je na cestě, pán Hazucha. Opatrně. Vážení hostia, drahí moji, poprosím vás o chvíľku pozornosti. Poďte, všetci sem. Dúfam, že som v noci nepočala. To bola zase oslava. Naďa, ten kvet je moje srdce. A viezli ste mi auto. Prepáčte, nabúral som ho. Čo ste? Zaplatíme mu to. Dlho som po svete blúdil sám, až kým som nestretol Silviu. Bavoráčik môj, čo ti to spravili? Dnes sme sa zasnúbili. Šiblo mu. Kocúr starý. A máme ju v rodine. Rektor Pažický je svinia, hochštapler a podrazek. Adika, no tak. No, sme predsa inteligentní ľudia, nie? Adika. Si obyčajný kúrevník. Adika. Kiči. Neboj sa, to ju prejde. Máš bandyho účty. Tvoj vlastný švagor by ťa odral aj zo siedmej kože. Ajo. Dala som mu všetko. Vráť sa domov. Tam ma nikto nemá rád. Ale čo by ťa nemá? Budeme iba kamaráti, dobre? Tak na to ti seriem. Fuck! Fuck you! Už po mne netúžiš. Čo ste to tu za ľudia? Ja som pre vás nula, čo? Ale no... Ja ma sem už nevolajte. No. Aha. Gusty, čo robíš? Pardon, pardon. Tatko, poď domov. Ľudia, pokoj, pokoj. Iba ak nebude musieť vysávať. Tú rúžu si nechám. Tak dávno sme spolu netancovali. Cítim vašu auru. Dovolíte? Smiem prosiť? Prosiť? Ano, vy sa mi páčite. Ja? Vy totiž poviete každému pravdu do očí. Vy ste tu jediný skutočný chlap. Chlap? Áno. Myslíte? Áno. Prepáčte. Prepáčte. Pardon. Nenávidím ťa. Gusti. Musím ísť. Moment. Na slovíčko.
Vezmite si naše auto. Vy mi dávate vaše auto? Ak chcete, dáme vám to aj na papieri. Nie, to není treba. Vy ste slušní ľudia. Hovoril som vám, že to poriešim, nie? IQ 136. Vypneme mobily a budeme spolu rodina. A budeme žiť plitkým mešťackým životom. A nahlas si budeme čítať tisíc a jednu noc. Rodina. Hnusná, nudná, konvenčná rodina. A budeme sa iba rozprávať. O čom? O hviezdach. O sexe. O mrkve. Šialenom zmetku, vrúti sa vlak, nemôžeš chvíľu.